Extrémne vonku horúco. Ako rozpoznávať Boží hlas. Lebík, tak musí to byť ešte lepšie. Máme tu prvý vlog. Úprimne mám z toho extrémnu radosť, že s vami budem môcť dieliť viac takého môjho bežného života a viac také praktické veci, ktoré zdieľam alebo zažívam na mojej ceste s Kristom. Kvôli tomu, že mať akože teóriu, to je jedna vec, ale potom ju praktizovať, to niekedy akože zaberie čas, zaberie proste disciplínu a taktiež je to niekedy scary, nebudeme si tu klamať. A úprimne ja si všímam, že veľa ľudí má takto v krabici, veľmi veľakrát kresťanstvo, že ako to vyzerá, tak toto je a nejak inak, ale zabudajú na to, že to je každodenný krok za krokom, kedy sa učíme kráčať viac ako Kristus. A chcela by som tiež s vami zdieľať to, že je normálne v dnešnej dobe sa modliť, či už na verejnosti, tiež doma, za rôzne veci, za kamarátov, za rodinu, alebo taktiež za svoj život, je taktiež normálne ísť do spoločenstva, spievať chvály, alebo taktiež ďakovať Bohu a tiež vlastne vidieť Boha jednať v svojom živote, alebo taktiež počuť Boží hlas. A úprimne všetky tieto veci sa učíme na svojej ceste s Bohom a chcela by som to viac akože s vami zdieľať, takú moju praktickú časť, ktorú som sa vlastne naučila, ale zároveň vlastne zdieľať aj takú moju ľudskosť, že ja tiež prvýkrát žijem. Ja tiež som proste len dievča, ktoré bolo strašne stratené, úplne v hriechu, ale spoznala Boha a teraz vlastne sa mením a že chcem vám ukázať, že Boh je živý a že jednoducho aj ja žijem prvýkrát a učím sa veľa vecí a že to, čo teraz poviem, môže mi teraz fungovať, ale napríklad potom mi to Boh zjaví a budem, že wow, to bolo trošku inak, že musím sa zmeniť. A taktiež aj chcem s vami zdieľať viac môjho srdca, že niekedy jednoducho sú ľahšie dni, kedy mám odpovede, viem, kam idem a potom sú ťažšie dni, kedy som stratená a jediné, čo môžem, tak sa učiť dôverovať Bohu. A že v tomto procese, kedy idem od A do B, tak sa strašne mením, že moje srdce sa mení, že sa transformuje a chcela by som to vám vlastne ukázať, že je to normálka. Že je to normálka niekedy plakať, niekedy sa smiať, niekedy proste vidieť, ako sú dvere zatvorené pred nami a potom niekedy, keď sú dvere otvorené a vidíš, že Boh odpovedá na modlitby a Boh si Boh hovorí a Boh proste ťa zaopatruje a Boh vlastne sa o teba stará a že nikdy na teba nezabudol a vlastne taká malá pripomienka pre vás všetkých. Prvne dnes ráno som začala v slove a musím povedať, že jednu z vecí, ktorú som si všimla na sebe, je to, že keď som niekedy začínala v mobile, tak som normálne dokázala scrollovať hodiny a hodiny ráno a potom som videla, že počas celého dňa som taká ako keby bez energie, že stále len bežím na mobil scrollovať ďalej a ďalej, som nejako mrzutá, ľahko sa proste naštvem a tak, ale keď som začala čítať slovo ráno, tak som si všimla, že som viac spokojnejšia počas dňa, viac mám energie, mám chuť akože niečo tvoriť, robiť niečo a zároveň sa nenaštvem tak rýchlo, alebo proste nie som tak rýchlo mrzutá, alebo priam vôbec mrzutá, čo je crazy, ale toto mi fakt zmenilo ráno, takže odporúčam. A tak. Povedzte mi, prečo dávajú do tých masiek, akože aj toto tu plastové, alebo neviem nejak to nazvať. Neviem, či ste to videli, ale... No, snažila som sa to dať nejako pekno na tvár, ale nejde to, takže som to nadstrihla tu okolo nosa, tiež tu, tento tu bok. A musím povedať, že asi to je fajn. Idem si teraz robiť raňajky, potom pôjdem na prayer walk, takže vás zoberiem so sebou a tak. Oh! Come on, baby! No! OK, čo sa to stalo? Tu mám niečo biele, proste takto. Úplne out of nowhere. Nechápem. Takže som to vypla a povedal si, že tu sú 3 lievance, takže to cesto je podľa mňa aj na banana bread, takže to hodím do rúry a zatiaľ sa pripravím na prayer walk. Nech už to vyzerá akokoľvek vábne alebo nevábne, tak som si dala rýchle akože slané raňajky, kvôli tomu, že som extrémne hladná. Tu je mozzarella a poľníček, potom tu je sír, avokádo a uhorka a potom tu je iba tofu, sír a tiež poľníček. Takže ideme papať. No, teraz idem na prayer walk a našla som 2 možnosti, ktoré si môžem vybrať. Prvé sú tieto tu, ktoré majú takéto kraťasy, ktoré majú pásiky, sú trošku požužvané, ale nevadí, aj tak ideme sa iba prejsť, takže chápeš ma? A potom druhé, ktoré sú takéto biele, do Ačka, tie sú požužvané, takže vlastne je to úplne jedno. Toto je môj výsledný outfit, normálne som si zobrala shield, keďže vonku fakt svieti extrémne slnko a neviem, či chcem moju pleť ešte viac vystavovať slnku, keďže momentálne vyzerá nejako takto.
Potom som si zobrala normálne tričko, tie kraťasky a tiež som si zobrala takúto letenú kabelku, ktorú som si raz uplietla úplne random a v nej mám peňaženku alebo takú kapsičku, slúchadlá a tiež pomádu. Takže môžem. Inak jednu z vecí, ktorú som sa naučila počas týchto prayer walks, je to, že ako rozpoznávať Boží hlas, lebo ja mám väčšinou akože takú skúsenosť s tým, že keď som začínala s tým, tak ako som mala dosť negatívne myšlienky v hlave. Niekedy pozitívne, ale väčšinou negatívne a tie negatívne myšlienky myslím takého typu, že nie si dosť dobrá, nebude ti odpustené, nie si pekná alebo takto. A vlastne som zistila, že na tom som staviala svoju identitu a toto mi vlastne diktoval svet. To, ako mám vyzerať, ako sa mám správať, ako proste mám jednať a tak. A vlastne som si uvedomila, že toto je veľmi zlé a že to musím zmeniť a vlastne tie všetky negatívne myšlienky dať do poslušnosti Božieho slova. Čo znamená, že nájsť si v Biblii, čo hovorí Boh o mne a začať to nad sebou prehlasovať. To znamená, že Boh povedal, že ma prijal, že ma miluje, že mi odpúšťa a tak. A vlastne keď si to človek začne hovoriť nad sebou, práve v tej chvíli, keď vlastne tie všetky negatívne myšlienky prichádzajú, tak vlastne akože človek ich začne triediť a uvedomuje si, že čím viac triedi tieto veci a dáva ich do poslušnosti, alebo neviem, ako to inak nazvať, tak vlastne všetky tie negatívne myšlienky svetské zrazu umlknú, proste už tam zrazu nie sú a zrazu ten najtichší hlas, ktorý možno ani veľmi veľakrát nevieme, že existuje, niekto to volá, že intuícia, but it's not intuition, it's God, tak vlastne začne raz a zrazu človek si uvedomí, že počuje Boží hlas. Ale pri mne, keď som to prvýkrát začala praktizovať, tak to bolo také, že hrozné. Proste ja som si myslela, že to nebude vôbec fungovať alebo tak. Išla som druhýkrát, tretíkrát na takúto prayer walk a potom vlastne som zistila, že to funguje a že ten Boží hlas vlastne rastie. A teraz, keď vlastne sa idem prechádzať, tak som iba, že oh, that's God. Alebo že oh, toto je proste diabol. Alebo oh, toto, Alebo oh, áno, proste, že tak a myslím si, že práve v tichu začínajú tie najväčšie zjavenia od Boha. Už som doma a musím povedať, že mám konečne spacák, takže haleluja, Boh sa postaral. A mala som pocit miestami, že ma priepaká ako slaninu, normálne. Fakt akože extrémne vonku horúco, ale momentálne sa chystám, lebo idem na večeru. S mojou kamarátkou, ktorú som spoznala skrze Pána, úplne random, ale viem, že je pre mňa extrémnym požehnaním. A úprimne, my sa vidíme raz do mesiaca, alebo dvakrát, ale vždy to je tak extrémne dobré, proste strávený čas. Takže sa na to teším a tak, už nestíham veľmi, takže môj make-up je úplne ľahký, dám si iba korektor, dám si asi túto ako keby lícenku a that's it. Idem za svojou girly. Hello! A ja akože... Vyhľadíš sa. Toto je za mňa fakt, že demonic, nedáva mi to ani pokoj a ešte to má taký divný ten. A zároveň ti ukážem inú fotku, kde hovoria to, že to je vlastne napodobenízen, jak sa to bude slovo? Napodobení? Áno, napodobenina. Áno, napodobenina jedného demon. Halleluja, ideme tam. No, inak sme nemali chuť na žiadnu tiramisu, takže ideme na zmrzku. Veľmi sa teším. Tak ja vôbec netuším. Mega cute. What's the secret one? To byla taky kombinace hořká čokoláda s vyšlema. Super. Dnes bude nádherné. Mám pre vás jednu malú novinku a to je to, že zajtra idem na kresťanskú akciu, kde budem stanovať a ja nemám stan. A to, že som stanovala niekedy, keď som bola malá, tak to nerátam ako nejakú veľkú stanovačku, chápete ma? Takže to je niečo pre mňa úplne nové, takže momentálne sa chystám, zobrala som si nejaké tričko s krátkym rukávom, tiež svetrík, Bible, toto tu dám asi možno ešte do pračky, alebo to prežehlím. Tiež skincare, nejaké akože čistiace veci, tričko, ďalšie veci periem, takže toto tam bude akože na spodku. Ešte musím dohodiť uterák a rôzne ďalšie veci, takže som zvedavá, že čo to bude, ale pri mne veľmi sa teším, že vám vlastne ukážem takúto nejakú kresťanskú akciu. No, to sú moje zavazadlá. Tu je na spanie spacák a to sú všetky veci, ale tým, že idem potom aj na Slovensko, tak som z toho zobrala jednoducho viac. A sú pekne odznačené. Jeden má štipček, druhý má žltú kytičku, ktorá je podľa mňa úplne nádherná. Takže love this. No a tak v rýchlosti, čo sa deje, tak idem na Semfest, alebo Sunfest.
jedno z toho, ja som sa o tom dozvedela vlastne pred 2 dňami a bol taký rýchly zhon na to, aby som našla spacák, lebo ja som nemala spacák, nemám ani stan, vraj, že mi ho tam dajú nejako, niekto to tam zariadi, takže praise God, lebo ja by som nenašla ani stan, úprimne. A celkovo ten zhon všetkého, že rýchlo niečo pripraviť, zabaliť, hento, tamto, urobiť plány, tak bol tak rýchly, že som si nestihla zistiť o tom ani, že čo to je, aký program, hento, tamto, takže dôverujem, že je to fajn. A úprimne mám to cestou vlastne na Slovensko, takže budem mať o jednu zastávku viac, predtým ako dorazím domov. A zároveň vlastne, keď som sa o tom rozprávala s Bohom, alebo tak vlastne mi neprišlo niečo, že nie, nechoď tam, alebo že áno, proste musíš tam byť, ale že to je také, že it's up to you, proste, Klaudy, že ak chceš, tak choď, a ak nie, tak proste nie. Takže sa veľmi na to teším a nikdy v živote som nebola na takej nejakej kresťanskej akcii alebo festivale, kde sa ešte aj spí, stanuje a tak. Takže mám z toho extrémnu radosť a vlastne vás tam zoberiem so sebou, takže vám ukážem takú ako keby druhú stránku toho a možno skrze oči niekoho, kto tam nikdy nebol. Takže možno budem trošku prehajpovaná alebo proste budem trošku viac nadšená, ale proste sa veľmi teším. Inak, ja som túto noc spala, že 3 hodiny, lebo som včera domov prišla okolo 11:30. Do 12:30 som sa balila, lebo som nevedela sa natrepať do kufra, ani do, jak sa to povie, ani do batôžku, takže ja som bola, že čo budem robiť. Takže som to tam prebaľovala, vybaľovala, hento a tamto. A potom vlastne som zistila, že o vlastne 4 hodiny stávam, no 4,5 a bola som, že OK, ale vôbec som v posteli nevedela zaspať a ešte som sa zobudila skôr, ako som mala. Crazy. Že bude dobre, to manko. Bude super. To je mega. Momentálne sme boli hrať vodný futbal a ja som bola extrémne mokrá. Som sa tam vytriskala jak nikdy predtým, takže som sa bola aj prezliec. A teraz ideme sa najesť, ideme možno na volejbal, pak sem. No teraz tu je stan, takže tak. Takže som zvedala a dala som si takýto topík a nemám tu extrémne nič. Takže som zvedala, že čo to bude. Inak po tom športe, lebo mám všetko vyvesené, to je že úplne zmočené. A ten výhľad, mega. Počkaj, ja som si nájsť stan vlastne. Inak okrem toho všetkého, ja som momentálne v stane, ale v tomto stane nebudem spať, ja tu mám iba veci momentálne, ale pri mne neviem, kde mám spať. Takže ešte sa toto bude riešiť, takže som zvedala vlastne s kým večer skončím v posteli alebo v stane. Tak ale verím, že Boh sa postará. Tak tu je obchod na merč. Ja ťa môžem príklad. Áno. Poď. Milujem to. Nebudem klamať, ale toto je najlepšia vec ever. My si to urobili akože sledovací kultík a pozerajú na volejbal. Ukážem vám jednu vec, čo sa mi včera stalo. Mám stále spiacu. Teraz sme sa za to modlili. Včera som na to nemohla ani stať. Dnes ráno, jak som sa zobudila, tak hovorím, že Boh je na mieste. He's healer. Môžem? Jasné. Láska sa nedá kúpiť ani zaslúžiť. Lásku vieme dostať iba vieš od koho? Od Pána Ježiša Krista. Iba On nám vie dať lásku, keď ju my chceme. Amen. Inak toto je moje ráno a výhľad. To je úplne mega, úplne lovely. Mega. Si hovorím, že bude nádherný deň, požehnaný a plný lásky a verím, že to Boh bude viesť. Idem si robiť raňajky, takže som zvedala, čo to bude. Máme kašu, budete mať banán, arašídy, pistáciové maslo, no tak. Jak si tam prišla, Milo, dnes máme kašu. Život. A život bol svetlom ľudí. V ňom
320, to je už moc zbytočné. Ale tu som ja niečo fotila. Ideme do sprchy. 944. Čakáme na 32 a na koľko? Na 33. 32, Ty si chcela, že Vicky, či mám číslo? Prajem si požehnanú dobrú chuť. Tak, a začne ho dole. No, už máme raňajky, ja som pripravená, dnes odchádzame a raňajky sú, že toastík alebo chlebík z pistášiu, banana, nejaká tyčka, uhorka, akože we'll see. We'll see. Čin. Je to dobré. Prejdeme to na banán. Je to dobré. Kebyže to je ešte opečený chlebík, tak musí to byť ešte lepšie. Ja možno ani nie. Boli pokusy o opečenie chlebíka s týmto tu. Plynové. A skončilo to S trošku prihorením. veľkým prihorením. 7 z 10. Stále je niečo, čo zlepšiť, ale No tak ešte na stanovanie 7 z 10. Hej, už som doma a úprimne trošku som zabudla na to, že ešte musím dotočiť koniec. A včera som mala dosť vybitú sociálnu baterku, takže som trošku odpočívala a dnes som si hovorila, že natočím aspoň taký výcud alebo dám vám takú spätnú väzbu. A musím povedať, že ja ten Semfest, aj keď som sa tam ocitla úplne náhodou, ja som sa rozhodla fakt deň predtým, že tam vôbec idem a ešte ráno som dosť váhala, že idem, neidem, neviem. Prišla som tam, cítila som sa úplne nesvojsky, chápeš ma? Ale potom som si povedala, že OK, tak ak Boh chceš, aby som tu bola, tak proste urob a použij si ma akýmkoľvek spôsobom. A zrazu som spoznala jedných ľudí, ďalších, hento, tamto, potom sa mnou chodili ľudia, či už z Instagramu, alebo taktiež som spoznala nových kamošov a mala som z toho extrémnu radosť a bola som extrémne požehnaná. Fakt 11-10, boli tam rôzne stany, či už napríklad tam bol nejaký merch, potom tam bol Bible study stan, potom tam bola nejaká seminárna miestnosť, potom tam bola nejaká miestnosť, kde bol medzinárodný tím alebo niečo také, kde boli rôzni ľudia, ktorí napríklad slúžia v zahraničí, alebo sa to tam prekladalo, lebo tam boli zahraniční hostia a bolo to extrémne tak strašne dobré, že som bola, že extrémne prekvapená zo všetkého, či už aj z tých ľudí, ktorí majú úplne otvorené srdce na Pána a celkovo taký ten zápal, slúžiť Bohu a spoznávať ho viac. Potom som stretla nových ľudí a I'm so blessed. Ja úprimne prvý deň som nemala ani kde spať a dozvedela som sa to až o 10. večer, kde budem spať. Nie, asi tak o 8. večer, tak, nebudem klamať. O 8. večer a dostala som jedlo, keďže som žiadne jedlo nemala. Dokonca som si hovorila, že nemám ani čo na seba, takže ma aj zaodiali a niekedy som sa cítila normálne úplne nadprirodzene. Že ja neviem ani, jak žijem, ja neviem, jak som sa tam proste ocitla, ale ja som bola, že I'm so blessed. Ja neviem, ja som sa zobudila, mala som raňajky, mala som obed, nikdy som nemala nedostatok, ani jeden vlas nebol pokrivený na mojej hlave a dokonca som mala také dobré rozhovory, že som si hovorila, že wow, ja proste wow, ráno sa zobudím, úplne nádherná príroda, všetko, cez deň nádherne, wow. Ja neviem, ja to ešte stále spracovávam, normálne som si to dnes zapisovala do svojho denníčka a bola som, že I'm so blessed. Takže keď bude niekedy blízkej dobe nejaký fest alebo niečo, budem to vnímať na srdci, tak ja idem. Normálne idem, lebo to bolo 11:10. Takže tak. Takže jo, a viem, že som miestami nestihala ako keby kamerovať, miestami som na to zabudla, možno to není perfektný vlog, ale je to prvý vlog, takže majte strpenie, každý sa niečo učí a ja verím, že to môže pozbudiť aspoň niekoho a ukážem vám to aspoň takú moju osobnú stránku, alebo možno z môjho súkromia. Takže, tak. Love you a bye. Vidíme sa pri druhom videu. Kedy? Neviem. Niekedy.